páni, milí priatelia, týždeň sa opäť s týždňom snúbil a na tejto nádhernej koženej sedačke sedí ďalší výnimočný a ďalší zvláštny host z kategórie zvláštny. Ja som zvláštny? No poviem, podľa mňa si taký zjav. Zjav je dobré. Veľmi v pozitívnom zmysle slova. Zjav je podľa môjho názoru veľmi pozitívne. Ja som to už viackrát spomínal, ešte sekundičku zadrž, Kupko. Ja som to už viackrát spomínal, že si myslím, že slovenská stand-upová scéna, môžeš vydýchnuť teraz, napreduje za tieto roky mílovými krokmi a vyprofilovalo sa tu množstvo stand-upistov, ktorí sú aj napríklad môjmu srdcu blízky. Rád ich vidím na pódium a rád s nimi niekedy príležitostne vystupujem. Takto tu bol, teraz sa nenahnevia, bol tu aj Tomáš Hudák to bol, napríklad. No, bol to Hudák? Ježiš, no. Ja som po Hudákovi. No. Kubo Lužina je človek, ktorý už ako istým spôsobom zlatistým písmenom do súkna slovenského stand-upu vpísal svoje meno. Hej, ale vlastne neviem prečo. Je to hlúposť. Ja teraz otváram svoju tretiu sezónu. Hej, tak no, si štenia, to ale, ja som mega štenia. Ale vidíš, ale už si niekde spolu s Gabom Živčákom, možno ste to zachytili, robia aj taký podcast a už tiež som tam bol hosťom, tak som si hovoril, že až zaujímavá výmena. Tak to, natočili sme diel zo Saifom. A ešte nie vonku. A neviem, či... Čo? Neviem, či bude. Akože? Sa to nenatočilo? Dobre, dajte hlasovanie ľudia z internetu, či sa chcete pozerať 3 hodiny na to, ako ja s ním si navzájom prevyšujeme ego. Ale to je... To nie, dobrý diel. Dobrý diel, však? Môžeš sa inak oprieť? Nemôžem. Prečo? Ja sa nemám o koho oprieť. To nebol úryvok z nejakej Elan novej pesničky? Elan za prvé nemá pesničky. Čo pozera to Jožo Raš svojim jedným okom? Počkaj, treba povedať, že Elanisti majú výborné pesničky. Aké? Zlodej slnečníc? Už len ten názov, nabada k vandalstvu. Ale počuj ma, Elan, ale tak oni vznikli v 71. alebo ja neviem. No a vtedy si sa nejako nevážil? Vtedy doba. Ja napríklad si myslím, že bude doba, kedy ty sa ostrihaš. Vieš o tom, že som mal dredy kedysi? Nemal som takéto dredy, čo má každý, mal som tie horšie dredy. To sú aké? Len tie vzadu. Ja, že, aha. A napotkana tuto vzadu, úplne, že na... Aj ma volala moja pani učiteľka tance. Potkan, poď sem! Ja nechápam, keď niekto chodí na, akože na tanec, že to je... Nie, ja som musel chodiť, pozor. Aj, ja som mal herecké konzervatórium a vaše MU. Aha. No, čo máš vyštudované ty? Stredná škola, muzikálové herectvo, spev, tanec... Jo, viem všetko. Nechcem sa. Nechcem sa k tomu vyjadrovať. Fajn, to si normálne zmaturoval. No jasne. Toto máš zase, a potom si šiel na vysokú školu, si šikovný? VŠMU, bábko herectvo. Cool. Lebo chcel... To má Nikodým. Môže byť. No. A kde je teraz? Ale takto, obyčajný herec číta texty, ktoré niekto napísal už dávno. Hrá ich podľa toho, ako sa dohodne režisér s dramaturgom. OK. Pokiaľ chceš si písať svoje a vymýšľať a tvoriť a byť viac menej aj na nejakých iných postoch, ako je len ten performatívny herecký, tak je potom poet, je to prúser. Robí zle. Okay. Ty máš počúvať režisér. V tomto je to bábku herec trochu asi iné, hej? Hej, okay. Lebo tam je o dosť väčší dôraz bol kladený na písanie vlastných vecí. Mm-hmm. Ja som tam vlastne mal, veľmi skoro nám povedali, že okej, spravíš si monodramu, ktorú si napíšeš sám. Ty máš veľmi zaujímavý, asi ti to už viacero ľudí povedalo, že máš veľmi zaujímavý akože verbálny prejav v zmysle hlasovo-tonalizačného prejavu. Neviem, si prvý vysvetlím. Toto je, wow. Ja som sem prišiel, aby si mal vážiť. Ty máš výrazné S. Povedz sikavka. Sikavka. A nemám to až tak hrozné. Ale toto je pre mňa úplná novinka, tento vibrátor. Len skúšam, jak veľmi to viem pokaziť. Ja som videl také tie sliny, také tie, čo som mal na jazyku. Wow, odhalenie mesiaca. Sherlock zistil, že mám na jazyku sliny, keď nečalizujem. Tá, nová rubrika sa zrodila. Koko, nejaký repad, čak, zlatý. No, vyber si, že koho chceš, ja som P1, ty si P2. Si najčerstvejší stand-upista teraz a ako si sa k tomu dostal od bábku her, to som ja a to si ty? Stále sa to veľmi naturálne. A to znamená? Ja som vždy bol pozývaný moderovať a robiť nejaké veci a vždy som mal svoj vlastný štýl komunikácie s ľuďmi.
Čo, vlastne neskôr som zistil, že bude stand-upový crowdwork. Ty si mi ublížil? Počuj, ináč, nechcem byť chuj, ale mal by si si dať tie vlasy viac do copiku, lebo keď mi tvoj cok šľahne cez oči, tak... Ale ty stlačaš stále to isté. Hej, ináč, hej. Tu, brácho, ešte máš tu na tieto dzindziky. Ja tak toto neviem. Ale... Toto je agresia. Pozri sa na mňa, vyzerám ty vole, fašista z obchodnej. No a čo? To není dobre, nechceš dať za takú... A dobré, aspoň, že som hlúpy. Tak, daj mu moja. Ináč, že fandím tebe. A to sa mi páči. Počkaj, ja som niečo toto... No a prišlo to veľmi tak jednoducho. Ja to sme ešte stalo pri tom. Jano Gordulič niekde sa dopočul. Inak aj Jano tu bol. Že som po... Jano tu bol? Kurvex. Čo robíš teraz to? Čo si spravil? Niečo som ti urobil. A bolo to hrozne krvavé a vôbec sa mi to nelúbilo. Jan Gordulič a potom? No on, že či by som to nechcel skúsiť. A ja už vtedy som chvíľku sa pozeral na Gabka, čo je môj spolužiak z vysokej školy, že ako kurvi celý tento môj žáner obľúbený, tak som bol, že vieš čo, že hej, ja si to idem skúsiť, lebo potrebujem zničiť Gabka. Gabka Živčak, yes. Áno. Ty si vyhral nado mnou? Aj potom, čo ja som ťa prepichal 10... A pamätáš si na svoj prvý stand-up? Áno, veľmi. A? To veľmi jednoduché. Ja som sa s Janom dohodol, že prídem na open mic, ale že musí byť open mic, ktorý bude o niečo. Mic je, len vysvetlím v rýchlosti... Keď operuješ Michaela a nezatvoriš ho. No keď prosím, no neviem, že som povedal, ktorý to zareagovať, ale že keď prídeš vlastne a prihlásiš sa ako nestand-upista. Áno. Že to chceš vyskúšať, na 2-3 minútky chceš vyskúšať, či máš na to gule alebo či ne. Máš, a ty si mal na to? Ja som vyhral. Potom som sa dohodol s Janom, že vyhrám ešte 3, vyhral som za sebou 3 a bol som na plagáte silných rečí. Nice. Lebo Tomáš... Ja som v tomto celkom kokot, ja si dám vec a ja to musím hodiť. Hej, ja som v tomto... Tak by si mohol vyskúšať vyhrať napríklad. Nehovorím, že som toto mám v piči, ja bojujem za fašistu proti žene, ja chcem prehrať. Takže keď napríklad niekto má večer lepší stand-up ako ty, tak možno... Ja som tam nasratý na seba. Ale ja som tam... Na seba alebo na ňo? Na ňo, prečo? On bol lepší ako... Na seba. A to je inak dôležité. Toto, počkaj, nech si ľudia aspoň túto, lebo zatiaľ sme, nebola akože myšlenka, ale toto je dobrá myšlienka. Yes! Jak som ťa zabavil rozprávaným o pičovinách. A pozri, vyhral som fašista z oného. No nič. Zapamätajte si peknú myšlienku, že keď vám niečo nejde a niekomu niečo ide, tak rozmýšľajte nad tým, prečo to nejde mne a nie, pretože... Vždy si nahnevaný na seba. Okay. To je drive, ktorý ide. Zaujíma ma, ako vyzerá normálne, že stand-up, hej, že prichádza človek na pódium, yep. Lebo mnohí si to predstavujú, akože, vieš, to je ako keď mne niekto povie, Ježiš, ty robíš v rádiu, to si sadneš za mikrofón a vyprávaš, to by vedel každý. Nie, on si sadne a vypráva prázdnu vatu. To je veľký rozdiel. Ale dobre, prichádza stand-upista teraz, dobre, crowdwork, to znamená, že treba spraviť, vy fázuj mi to. Neviem ti to vyfázovať, ale viem ti odozdať tú moju základnú emóciu, ktorá je. Je to o empatii. A to je Jervisová poučka. Okay. Humor je prvorade o empatii. Nemôžem prísť a robiť si srandu, že o, čaute, ako sa máte, fú, ty vyzeráš hrozne, ty toto. Pokiaľ najskôr dostatočne nezhodím seba, alebo neustanovím to, toto si že... Dobré, toto si normálne píšte, no. Nikdy nemôžeš udierať dole. Vždy, stand-up vždy udiera dohora. Čo znamená, že ja pokiaľ si robím srandu z teba, ako, v prvej vete... Ako divák, ktorý tam sedí, hej? No jasne, alebo kľudne aj z teba. Akože, že mám o Sajfovi nejaký vtip, dám si veľmi záležať na to, aby bolo v tom momente veľmi jasné, že ten vtip hovorím ja, ktorý o sebe si myslím menej ako o tebe. Ja, vždy musíš byť menej ako tvoj cieľ. To je inak základ, podľa mňa, dobrého humoru, hej? Ktorý môže byť zdanlivo ako keby urážlivý, ale pritom nie je, pretože ty sám seba profiluješ ako niekoho, kto je... Nie je, lebo je to observational. Máš observational comedy, ktorá hodnotí to, čo komik vidí. Okay. A v tom momente vlastne nemôže byť aspekt sveta, z ktorého si nemôžeš robiť srandu, pokiaľ existuje naozaj v reálnom svete. Mm-hmm. Pokiaľ farár stále bude znásilňovať niekde deti, tak sa stále dá z toho spraviť joke. Tak sa z toho stále dá spraviť joke. Vieš, kedy to prestane byť smiešné? Keď oni prestanú znásilňovať deti. A to je vlastne to, prečo si môžeš dovoliť pindať na politiku. Ukáž mi politika, o ktorom si nemyslíš, že ty si na to morálne lepšie. Neukážem. Yep. Ale... Ako si môžete robiť srandu z Danka?
Lebo kokot za prvé mám slovosled, ktorý sa dá rozumieť. A za druhé proste som vyštudoval, za čo som dostal diplom za svoju pre... Vieš čo myslím? Viem presne čo myslíš. Napriek tomu ako vyzeráš, ty si ženatý. Áno, jasne. A dokonca máš akože podľa mňa veľmi vizuálne atraktívnu ženu. Aj mentálne. A to sa ti ako podarilo? Ona mi bola manažerka na divadelnom predstavení 10 rokov dozadu. Aha. A robila mi nervy, lebo tak ako to chodí, okay. Že máš hercov a management, okay. A navzájom sa seru. A som si povedal, že zničím management znútra. Tak som ju rok obhanel a potom som ju zbalil. A bol si zaujímavý, takže ona nebola do teba a ty si musel na tom pracovať? Jo, jasne, rok. Hej. Rok, som normálne drel. A čím, to je výmaka na cesta. Humor. Love it. Je to... Normálne, že píšte... Kedy naposledy ťa sarkasticky alebo ironicky odjebal nejaký tupelo, ty vole, hlupák? Nikdy. No nikdy. P.A.T. Alebo je... Vieš čo myslím? Konflikt. Nechcem. Musím, lebo všetci oporu, ale mám piči, nechcem. Tak, na koho strane si? To je jak aktualizácia na telefóne. Vieš, že to tam je, ale koľko ignoruješ to najviac, jak sa dá. A na koho strane si? No priateľ alebo fobia kid? Ja obi dvoch jebem. Som na strane toho, čo neuráže komikov. Čiže asi ten druhý. Ten fobia kid. Ale najpočul som jeho bezničky, jebem to. Ja by to úplne jedno. Ty si rodak odkiaľ? Banská Štiavnica. Jej! Najkrajšie miesto na Slovensku. Áno. Jednoznačne. Áno, áno, je majú. Na víkend je božské. Je. Že tam kokot nechceš mobiť. Ale je tam málo mladých ľudí, nie? Či je zmenilo sa to trošku? No veček práve kvôli tomu. Aha. Že čo tam, akože neviem. Ja som tam chodil, tak bol som tam veľakrát na počúvadle napríklad. Áno. A aj v takom Salamán. To je turistické miesto, tam pušťame turistov. A okay. Ale Štiavnica má ďalších 20 jazier, ktoré si nedáme. Ale dá sa všetko zvaliť na humor. Čo? Nie, to, že si sedlak sa nedá zvaliť na humor. Aha, okej. Okay. Ale to teraz nie mne. Nie je tebe. Ale vo všeobecnosti. To, že si primitívny. Dosť veľa ľudí. To, že si primitívny fašista a nácek sa nedá zvaliť na humor. Je spôsob, ako niekoho uražať a vieme sa na tom všetci zasmiať, lebo to chápeme. Mm-hmm. A je spôsob, ako niekoho uražať len. Podľa mňa tam bude veľká nejaká záležitosť presne s tým egom. Uh-huh. Že pokiaľ ja ťa urážam a snažím sa pritom vyzerať lepšie ako ty a len ťa dávať dole, uh-huh. Tak hociaký joke, není joke. Je to spôsob na nejakú tvoju sociálnu sebarealizáciu, čiže si skurvený sedlak. Ale pokiaľ ja ťa urážam, ale veľmi jednoznačne všetci musia vedieť, že ťa urážam kvôli tomu, aby sa niekto smial. Uh-huh. Ten cieľ. Ano. Nie je cieľom potopiť niekoho. Cieľom je rozosmiať niekoho. Hej. Okay. A v tom momente to je jedno. Áno, a ešte pridávam na záver jednu myšlenku, že si myslím, že humor by mohol byť láskavý. Lebo si dostal iba trikrát na pičo? Humor by mohol byť láskavý. Áno, ale mal by rezať, mal by štípať. To si súhlasím. Láskavý humor kokota neprinúti vysťahovať sa z Bonaparte. A to je myšlenka na záver. Ďakujem. Ahoj Larry, dali ti papa dnes? Jak to funguje? Kuba Lúžina bol s nami v Level Lama. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas, že si prišiel a že je tam množstvo veľmi dobrých myšlienok, ktoré boli o humore povedané. Tak nech ti to rozpráva aj naďalej a budeme sa tešiť niekedy na pódiach, ktoré znamenajú svet. Ja som ti veľmi vďačný za to, že si ma pozval. A chcel by som takto oficiálne ešte pred kamerou teda potvrdiť, že vyhral som. Koľko som vyhral? Trikrát si vyhral. No, presne. Mada. Fucking ty si sem voláš ľudí hrať sa na... Áno. A koľko si v tom najhorší, to je super. No. Keď chceš vidieť predchádzajúci diel Level Lama, tak klikni sem. Keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni sem. A tu je... subscribe button, tak ten môžeš stlačiť tiež. Kubo, ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. Ďakujem.